chcem vítam z nového videa, zdravím vás Nitro a je tu s nami aj Adam. Cóż, OK. OK, takže dnes sme si teraz pripravili rept a dajte odber, ale mne to veľmi pomôže a je to zadarmo, takže no Adam, poďme tam. Na tú snahu, tak dúfam, že nám dáte. OK, takže ideme. Kde si? Ja sa rád pritiahnem. Ujdí! Zdecho. Dobre. No dobre, poď. Si tam? Kde si? Ujdí! No poď, priťahuj sa na mňa. Priťahuj sa na mňa. Pusti sa a priťahuj sa na mňa. Pusti sa a priťahuj sa na mňa. Dobre. Počkaj. Skočiš! Dobre, počkaj, čo som spadil. Ale rýchle. A nie tu! To čo je? No čo? Ti to tu mám. Ty to nemáš hrať. Však som to niekde hral. Jaj, takže to... No, takže tak. Ne. Som skápal. Dobre, teraz sa až úplne hore pýtam. Dobre, vygrám sa. Ok, ja sa teraz aj sám vyťahnem. Kamo, tá rampa teraz bude normálne. O, no, to je to. Kamo, tuším. Kamo, ty ide... Vidím. Kamo, ty si... Poď si slimák. Ty si slimák, ty. Ja som slimák. No, ešte nechoď ty. Dobre, nechoď tam. Dobre, vybral sa. A teraz... Poď, nechaj, kamo. Dobre. Nie. Musíš. Kamo, ty si... Dobre. Dobre, sme tam na šťastie, kam si to stihol. Poď tu hore. Teda. Kamo, ale teraz to bude hard, kamo. Teraz to bude hard. Tam je, vidíš, tam je práve, vidíš. Hej, čo sa robí? Hej! Čo tu bude? Teraz to bude hard, takže dávaj pozor. No Adam, choď teraz, choď sem a teraz vyskoč tam, ale nechoď ešte tam do toho hnedého, iba vyskoč na tú zelenú. Tu no. Nabiť. Spojiť. Nabiť? Tak? Dobre, dávam si. No choď. Uj. Máš tam! To je také, to je až také dementné. No, nemáš, ale... Nie. Kamo, ale... Nie, to nemôže byť. Ty si postihnutý. No ty si postihnutý. No, počúvaj. Dobre, idem tam ja. Ani No, dobre, počúvaj. Takže, takto sa pripni o ten ostrov. Tak sa pripni o ten ostrov, iba tak. A ja tam idem jumpnúť, ale buď furt pripnutý, neodpájaj sa. Dobre? Poď tu. Dobre, odpoj sa a poď tu. Vyťahuj sa, kamo, vyťahuj sa. Odpoj sa a vyťahuj sa na mňa. Dobre. Vyťahuj sa? Áno, to je také postihnutý. Pozor, nechodíš tam? Dobre, poď. Kamo, dobre, nechoď. Poď. Áno, jest, Poď, nechaj. nie, dobre, Nie. Dobre, ja sa priťahnem. Čím. Ty si magor, kamo. Ty si idiot, kamo. No dobré, ale aspoň sme udiali. Dobre.
však sa priťahuj ty. Poď. Ale nechcem som. Počkaj, to pritiahni ďalej. No pritiahni sa teraz. No vidíš. Vidíš, že to ide. No takže... Dobre, poď. Poď. Nemám rád pavúky. Nič, musíme sa tu priťahovať. Okej, tu. Čo robíš? Si... Super. Tak sorry, kamo, proste si nikdy neumrel, kamo. Nikdy. No nikdy. Dvakrát. Som povedal. Kamo, dvakrát. No. Uj. A čo? Čo ty si sa... Čo ja? Ešte ja som jumpol. Kamo, ja mám nekonečné jedných revival. Ja mám nekonečné jedných revival. Nie. Čo? Ja to je, teraz je to vládnutá hra, kamo, vládnutá hra. Jupi. Takže mám proste nekonečné revival, aj keď mi tam ukazuje, že jeden. A už som ho dvakrát použil. Čiže poď tu. Ale ty skapeš. Neskapel, ja som pripnutý. Ale... To ty si. Uj. Vidíš, ja som pripnutý, neskapem. Neskapel. Nie. Ja to Nevieš neviem. ísť na ten ostrovček, kamo. Ja som tam. Smiem s tým. To sa nedá. Tu za Robuxy. No a... To fakt. To nie je chyba. No poď. Dúfam, že budeš mať svoj merch a ľudia ti budú kupovať tvoj merch a proste Nechcem. zarobíš si Robuxy. Mám jumpnúť? Komu? Ty čo robíš? Nemôžem. Poď chváľko. Hajzel. Ja som neviem pritiahnuť, no dobre. No, čo robíš? Uibi. Uj. Let's go. Kde si? Tu som skapal. Čakaj. Dobre, poď. Ja sa pritiahnem, keď si čo? To vieme, ale... Ale jak vylezieme teraz hore, ja nechápam. To neviem. Ja myslím asi tak... No tak. No poď. Počkej, takto. No dobre, jumpom. Poď. Nie sa tu buglo. Dobre. Uj, dobre. Hej. Dobre. Let's go. Kamo, už bude snežný. Lebo už na 100 metroch bude snežný. Uj. Poď. Ale však je tvoj Si, kamo. Čo robíš? Poďte. Dobre, máme snežný balón. Dorici. Nezadachal som. Čo to bolo? Kamo, ty tu nevieš hrať. Tak už som tam, keby si prišiel trochu bližšie. No neprídem. Nebolo si poským. Ty si mentálne postihnutý, kamo, keď nevieš prísť, kamo, jumpom to nevieš prísť. No. Kamo, mentálne postihnutý. Kamo. Nevieš to hrať. No som tu. Nie som tu. Dobre. Kamo, hodinu tu budeme. No tá hra je postihnutá. Ty nevieš to. Dobre. To som ja. To ja hrám. Pozri, skapem. Debil. Ale kamože, poď, kamo. Ti to nebude zaujímať, keď ty tu... Nič nerobíš, no? Dobre. No však. Neviem, teraz neviem. Tam Teraz. hore. Hej, hore vlastne. Dobre, teraz ty musíš na ďalšie sa prisapnúť. No áno, tak, super. Teraz ja sa pustím a ja idem tam teraz. Čakaj. Dobre. Čakaj, ešte sa... Dobre, pusti sa. Dobre. Nebolo to také hard. No ale ja tam neviem teraz výjsť. Dobre, som to. Dobre.
A tie pavuti sú také krásne, oni tak... Príjmuj sa zahrieť. A ja sa idem zahrieť. Hej, potom. Uj. No. Tu sa zahrieť. No. No dobré, ideme. Kamo, tu na teraz to bude trocha hard, lebo slipuje sa to. Ešte dlho. Hej. Ten baber, no, let's go. Kamo, ale... Don't sleep. Dobre, teraz Nesmieme. nesmieme slipnúť, lebo vidíš, tu sa šmíka. Takže len tak po úšteku choď. Oni dáš golem. Kde ty? Pripni sa a potom. Nedá sa pripnúť. Jak? Ešte tak. Som skapol. Dobre, a teraz jumpuj. Kom, poďme. Počkaj, jumpuj. Dobre, tu som včil, lebo tu nechodí ten typek. Dobre, teraz jumpuj. Nie. Kom, poď. Nie, to som nemal. Ohna! Teba. Ale našťastie mám nekonečné revival. Ale prečo som sa musel kúpiť? Prečo to? Neviem. Nie. Džubni, dobre. No, sa to... Kamo, teraz mi až ukazuje, že nemáš. OK, takže ľudia, na dneska to bolo asi všetko, trocha som mal nervy. A veľmi sa ospravedlňujem, takže co ste?